aj gitarista by si dal, hej? No, a to máš len jeden pohárik? A dobrá je, fajná, to čo máš? Aj žeriavník by si dal. Vo vozidle, hej? No. Je toto pohostinný kraj, tak vám poviem ako... Prosím ťa, choď aj do kabíny, potom tam je náš žeriavník, hej? A už no. A Tomáš má tú výhodu, že sa z Ružomberka presťahoval do Banskej Bystrice, Sásová, a potom zo Sásovej sa presťahoval do Poník, hej, na Poníky, alebo tak sa, neviem, ak sa to správne sklonuje, na Poníky, hej, je to v podstate pôvodom Turek, hej, vtrhli na Poníky, keby jeden, ale dvaja, padli Turci do nášho kraja, spieval svojho času Milá Masica. No dobre, daj ešte to jeden malý, tento nepije, vieš čo, to ti je taký pokazený, ako... Nie, títo dvaja za mnou, tí nech nepijú vôbec. To sú tí abstinenti, chorí, vieš, ako... Invalidi. Dobre, no už nemôžem, lebo mi zakázali. Hej, no dobre, jedne mali ešte. Choď do tej kabiny, za tým žeriavníkom, lebo ten tiež nemôže, lebo je autom. Už moria. Dobrá je, čo to je? Utra... Čo to je, Haruda? Medzibrodská slivka, fajná, no. Takže dúfam, že si budem pamätať z vyššieho koncertu, keď tak starosta mi to dorozpráva, lebo ten je vo funkcii a musí ostať riezvy, hej, aspoň trocha. No a tento náš basák má tú výhodu, že v Poníkoch, na Poníkoch príde do krčmy, ani peniaze nemusí mať. Ty si z tej skupiny šak plus šimpan. No, na zdravie, no. A tak, kedy mu len porozprávajú, ako bolo, keď prišiel domov, hej, no. A preto má rodine Balažovcov z Poník venujeme pesničku Varíme s kovarím, ktorú má spievať náš bubeník, vyučený kuchár. Ale on do tých hrncov dá, ako viete, on sa náko nemá, hej. Aj tie skúšky urobil len tak, že sme sa prihovorili u riaditeľa, bol to kamarát. Robil francúzsky dressing, ale vyšlo mu z toho úplne niečo iné. Tak on tie hrnce naopak otočí a radšej po nich trieska, ako sa v nich miesi. No, a o tom je pesnička Varíme s kovarím, ktorú mám spievať, ale hamblím, zase to spievam ja. A tu venujeme Balažovcom z Poník, dosť bolo komentára, ideme na to. Varíme s kovarím, v našej štvrtej platne veselá pesnička. 3, 4, teraz! Varíme s kovarím, hrncale sú traci z pary, niekto sám ti prskára, kto tu rýbe do kuchára. Utriem ťa s tvojmi na plave, ďakujeme! Lejem vodu, potom áme, kým mi obed neprihára, kto tu rýbe do kuchára. A nasledujem veselý refén! Hej! Co ti dám to pone auto, tu zahýme spín, co ti dám to pone auto, see you.